zastrelec zase začali. Sú dôležití pre právny chod vecí v strane. Aby sa aj naďalej volala prosperita. Ale ja vás sponzorovať nebudem. Viete, na tie peniaze... Však ukáž sa mi sem, ty dilina. Ukáž nos, jak ti zmizla. Teda ten flag, jak ti zmizol. Lunes. Ovládame príliš veľa na to, aby ste nám ten tok zastavili. Ukáž. A ja zase ovládam polovicu Vladovho impéria. Luný. Počkaj. Ty si dilina. Pán Bolmer, to, že vás pri tej strede netrafí, to nebola náhoda. Ukáž nos. Tak to nebola náhoda. Takú dobrú chybu možno radšej sa... Kam bežíš? Panienč, Luna. ja nie som nejaký živnostník, ktorý sa zo strachu hneď rozkladne. Buď mi dáte normálny obchodný návrh. Kde Čikina? Kde Čikina? Nechaj mi šnúrku. Kde Čikina? Chod za Čikinou. Kde Čiky?